Takže čau Maťo. Práve sme pristáli, medzi pristátie v Madride. Hej, všimol som si, po 10 minútach sa ma človek opýtal na cestu, že kde má ísť a kam sa má dostať. A aké máš pocity zatiaľ z cesty a z toho, čo nás čaká? No, ešte uvidím. Pôjdeme pozrieť tuto na štadión. Myslíš na tento štadión, tuto hore? Santiago Bernabéu. Ronaldo, ona onanovala sprcha, kto sa teda už najlevo predávam. Áno, CR7-ka onanovala. A teší sa, jak prídeme do Las Vegas, New York. Teším sa. Dlhý let nás čaká, 8-hodinový žiaľ, sme nevyspatí. No tuto kolega už... zatiaľ, ty kokos, kolega nespal 30 hodín v kuse, ešte nás čaká ďalších 20. A ešte 20 hodín spať nebudem. Začneme ale pekne od začiatku. Dnes je pre mňa a Davida veľmi špeciálny deň, kedy pre nás začína niekoľko týždenný road trip po Amerike a keďže počas nášho prestupu v Madride máme vyše 10 hodín voľného času, rozhodujeme sa navštíviť tunajšie najznámejšie miesto, ktorým je domovský stánok futbalového klubu Real Madrid, štadión Santiago Bernabéu. Two tickets, please. Hello, please. Can I ask, is there any cheaper option than pack? The pack is 40 euros, it's one, okay, and include the official scarf. And if I don't want scarves and... you have one option, one pack, and with one regular ticket. If you, for example, if you want buy the pack, you pay 40, but with the card, it's 17 euros. That is 57 for two. Yeah, that's okay. Without the pack, it's 25 and 25. 50 euros. You pay 7 euros more and you receive the scarf, Capitan Band, a poster, a picture and the membership card with your name. Oh, so we will put this, the number 10? Mm-hmm. Okay, yeah. 57 euros, we will okay, want this. Okay, the pack for you or for you? Yes, for us. No, the pack for one, the regular ticket for another. Aha. If you want pack for two, it's 40 and 40. Ah, tak ty chceš ty regular, alebo? No, čo je toto 40 plus 17? I want regular. Ja chcem regular. Ty musíš zaplatiť 40 na to. A ty? 17. It's 15 euros more. Okay. But you receive the scarf, the poster. A ja ti to dám. The scarf in the shop is 25. So he pay 40 and I pay how much? No, I pay 17 and he pay 40. 40 and 17? Yes. Okay, I need your ID. Áno, a presne takto som sa ja, najväčší celoživotný fanúšik klubu FC Barcelona, stal oficiálnym členom fanklubu rivala. Dokonca som k tomu dostal aj klubovú kartu, šál a kapitánsku pásku. Úplne opačný prípad je ale David, ktorý je skutočným fanúšikom Realu, no nie tým oficiálnym. A iba vďaka mne ako oficiálnemu fanúšikovi Realu môže ísť dnes so mňou na štadión. Aha, je to sedmička. Sedmička je tu, nie? Čo budeme robiť? Čo, aké v tom rade? Wow. This looks terrible. Už jednožku by si dal s tým čelovom tam. Ale jasné. Hej. Po nekonečných 20 minútach čakania v rade obdržíme naše lístky a konečne vstupujeme do útrob štadióna. Po zdolaní niekoľkých poschodí sa dostávame na jeden z najvyššie položených sektorov na štadióne. Z ničoho nič sa pred nami vynorí očarujúci pohľad. Po malej chvíli pokračujeme v našej túre. Popri eskalátoroch zostupujeme smerom dole a netrpezlivo rozmýšľame, čo nás ešte bude čakať. Hola, hola en español? English? English. ¿Con quién viene usted? Vale. Hello? English. Is it your first time here? Yes. Here we suggest you take the audio guide to the tour because it doesn't have much information inside. It's
this device, that's 5 euros. We don't need. Okay. Áno, je to tak. Prichádzame do klubovej komnaty, plnej pohárov a trofejí, ktoré sa klubu podarilo počas celej histórie vyhrať. To mi najviac hodilo Barcelona, keď každý sa zastával. Na začiatku začíname veľmi starými trofejami. Konkrétne táto trofej je z roku 1928, kedy bol futbal v podstate stále ešte len v plienkach. Ako čas postupoval, nevyvíjal sa len futbal, ale aj samotné ocenenia a trofeje. Tie najstaršie boli prevažne menšie a jednoduchšie. Niektoré dokonca vo vitríne chýbajú. Zrejme boli buď zničené alebo stratené. Takéto trofeje sú nahradené bielými keramickými vázami, pod ktorými na cedulke nechýba informácia o názve titulu a rok, v ktorý bol titul udelený. Vzrušujúcu atmosféru v miestnosti doľaďuje emotívna hudba, obrazovky s historickými momentami a David s jeho poznámkami. Nechoď tak blízko k tomu, lebo každý strašne veľa trofej majú, asi najviac zo všetkých štítových. Áno, občas má ten David naozaj pravdu. Počet trofej, ktoré Real Madrid vyhral, naozaj veľký. Táto je najkrajšia. Táto v úvodzovkách najkrajšia trofej je z roku 1983. Bohužiaľ pre ňu, neskôr toho roku bola zatienená významnejšou udalosťou, a to narodením autora tohoto vlogu. Všetkých neukojených detailistov, ktorým nestačí iba vizuálny pohľad na tieto historické skvosty, si klub pripravil aj žiariace dotykové panely plné podrobných informácií, fotiek a videozáznamov o každom jednom titule, ocenení a trofeji. Bohužiaľ ten náš zamrzol, čo si napokon všimol aj David. Sekol to nejako. Nice. Let's go forward. Copa de España. Super, what is this? They are missing the trophy or... Táto je krásna, nie? A nielen krásna, ale aj najdôležitejšia. Na svete je registrovaných vyše 265 miliónov futbalistov, 100 tisíce až milióny klubov, čo robí z futbalu šport s najväčšou konkurenciou súperov. Ale nie jediný klub ju môže vyhrať. Inak povedané, v svetovom športe z pohľadu konkurencie neexistuje cennejšia trofej. Keďže som spomínal menšie trofeje, tak tu máme aj tie trochu väčšie. Otázne už len je, ako ich odovzdávajú víťazom. Z ruky do ruky alebo z bagra na Tatrovku.
Logo Real Madrid bolo počas jeho histórie menené niekoľkokrát. Prvé logo vzniklo v roku 1902, čiže v roku založenia klubu. Ako čas plynul, pridávali sa farby, detaily. V roku 1920 pribudla koruna, ktorá neskôr zmizla a zase sa objavila. Až kým aktuálne posledná zmena loga neprebehla v roku 2001. O pár sekúnd neskôr prechádzame tmavou miestnosťou plnou dresov, rukavíc a kopaček aktuálnych hráčov klubu. Veľké obrazovky nás tentoraz informujú o ich štatistikách, zručnostiach a telesných proporciách ako napríklad výška, váha, maximálna rýchlosť, úspešnosť prihrávania či strel na bránu. Ak by chcel Slovan Bratislava kúpiť celý aktuálny káder Real Madrid, musel by si pripraviť poriadny balík peňazí. Aktuálna trhová hodnota všetkých hráčov v Reále je astronomických 1,2 miliardy eur, čo je približne 100 krát viac ako aktuálna hodnota kádra Slovana. Ako sa tak krútime a pozeráme všade možne, z ničoho nič na nás vyskočí Ballon d'Or, ocenenie za najlepšieho futbalistu planéty. Tu konkrétne Figova z roku 2000 a Ovenova z 2001. Pridáva sa brazilský Ronaldo s tromi trofeami, zlatou loptou, zlatou kopačkou za najlepšieho strelca v európskych ligách. Jeho tretiu trofej neviem identifikovať. Samozrejme, Zidanová zlatá lopta taktiež nesmie chýbať. Viete, koľkokrát vyhral Real Madrid Ligu majstrov? 13 krát, v novodobej histórii 7 krát. Malých priestorov som opäť na slnku, pravidlo som stratil niekde v tej tme. A tak pokračujem ďalej sám. Pri pohľade na tento mohutný štadión mi nedá nespomenúť pár základných faktov o ňom. Štadión bol postavený v rokoch 1944 až 1947 a renovovaný v rokoch 1982 a 2001. Jeho aktuálna kapacita je 81 000 miestnych sedenie, čo sa len tak mimochodom nedá porovnať so štadiónom konkurenčného klubu FC Barcelona, ktorého kapacita je 99 000 miest na sedení. Najbližšia renovácia štadióna je nachystaná najbližšie 4 roky, 2019-2023. Kapacita sa síce nezmení, ale bude doplnená strecha a výška štadióna sa zdvihne o 10 metrov. Odhadovaná cena renovácie je niečo málo cez 0,5 miliardy eur. Štadión je nazvaný po futbalistovi, prezidentovi a celkovo jednom z najdôležitejších ľudí v histórii Real Madrid, Santiagovi Bernabéovi. Pomaly zostupujem dole ku trávniku, kde ma očakáva kľud, mierna ozvena a typek žltej bunde, čo mi dá záber. Sedačky, v ktorých práve sedím, nie sú síce s nami porn gauč, ale pri myšlienkach, kto všetko na nich sedel, mi okamžite naskakujú zimomriavky. Predsa len sedieť na rovnakých miestach, ako sedeli Ronaldo, Zidane, Messi, Beckham, sa nepodarí každý deň. Ba čo viac, nutí ma to zamyslieť, či som si vybral správnu kariéru a nemal sa stať radšej futbalovým masérom. Prešiel som len pár metrov a nachádzam sa priamo v šatni domáceho tímu, kde každý hráč má svoju skrinku, v ktorej si pred každým zápasom nachádza nový čistý dres. Asi nemusím hovoriť, že každý z týchto skriniarov je ťažký miliónár. Napríklad taký Courtois dostáva ročný plat 13 miliónov eur. A to nehovorím, koľko zarobí na reklamách a bonusoch. Len 19-ročný Vinicius Junior vyše 5 miliónov eur. Isco 12,7, Asensio 8,3, aktuálne najviac majú Hazard 31 miliónov a Bale 28 miliónov. Veľmi ma prekvapuje svojou jednoduchosťou kúpeľňa, ktorá je so svojimi 4 umývadlami len tak voľne hodená v chodbe. Iný level sú útulné toalety, ktorým chýbajú dvere a po klasickom pachovom a zvukovom filtri môžete len snívať. Relaxačná miestnosť vybavená jednou výrivkou, bazénom a rohovou sprchou zrejme taktiež nebude kandidovať na wellness roka.
Ak si myslíte, že naši multimilionári majú vlastné separované sprchy, tak sa mýlite. Jedna miestnosť, niekoľko sprch, žiadne súkromie, skoro ako na bratislavských atriákoch. A áno, presne v týchto sprchách sa pravidelne niekoľko rokov sprchoval sám veľký Cristiano Ronaldo. Záver patrí k malej, opäť ničím špeciálnej masážnej miestnosti. Otázne ale je, ako sú na tom šatne hosti. Budú rovnaké, alebo má hostujúci tým horšie zariadenie ako ten domáci tým? Na túto otázku nám odpovie na slovo vzatý odborník. No, takže nachádzame sa akurát v šatni hostí. Na štadióne Santiago Bernabeu. Takže keď sa hrá El Clásico, tak prosím pekne, tu si Messi sprchuje ten svoj mini vták. A tu si čvachtá nožky, keď je strelí hat-trick Reálu, no. There we go, there we go. Aký pocit je to ísť s týmom cez mesto plné ľudí, ktorí oslavujú váš ligový titul, vám ukáže tento nie fake taxi, ale fake autobus. Z fakebusu rovno do prezrumu, kde ako tréneri, tak aj hráči pravidelne odpovedajú novinárom a svetovým médiám na či už príjemné alebo nepríjemné otázky. Na dnešnú tlačovku bol dokonca ohlásený vysoko postavený funkcionár klubu, na ktorého som sa rozhodol počkať. Čas si krátim prehľadaním mojich suvenírov, ktoré sú mi zbytočné, a preto radšej niekomu urobím radosť a odovzdám ich malému chlapcovi. O pár minút neskôr prichádza spomínaný funkcionár so šokujúcimi informáciami. Hello. Do you want this? I don't need this. I paid for it, but I don't need this. It was misunderstanding, and she gave me that for 40 euro. Yeah, you can keep this. Are you sure? Yeah. You have some. Okay. Also, yeah. This. Anda. Yeah. Enjoy. Thank I'm Barcelona fan. I'm just visiting here. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. Takže dobrý deň sa praje. Ako nový prezident klubu Real Madrid vám oznamujem nejaké prognózy na rok 2019-20. V tejto sezóne plánujem urobiť veľmi veľa fixov, takže by som rád informoval mojich odoberateľov typov a našich fanúšikov, že treba podávať vysoké kurzy a nedávať favoritov, pretože tu budeme fixovať ako život. Všetko je už rozhodnuté. Pekný deň. Štadionová túr vás na záver nekompromisne vstúcne priamo do klubového nákupného centra, kde si môžete kúpiť suveníry, dresy alebo šály, ktoré ste pred chvíľou niekomu darovali. Môžete sa odfotiť pri plagáte, kúpiť 3D púcle futbalovej lopty alebo štadiona za bezkonkurenčných 39,95. Futbalovú loptu z roku 1902 vám predá David. Ako bonus získate názornú ukážku freestyleových schopností, prípadne môžete zmobilizovať okolité predávačky. Pozdravo! This for girls? Uh-huh. Only sex? Yeah. Also you got for men? Yes. And how I can, where I can? Inside. Ah, since so inside? Ah, there we go. And how I can do like this or? Eh? On this, or this side or what? Yes. This is woman. Oh, and woman. Man? There? But I like this one. What do you think? Because here is finished. Keď na Slovensku a v Čechách máme veľa ekonomických odborníkov a analytikov, prikladám aj menšie finančné okienko. Červená mikina 80 eur, čierna hospodská šiltovka 20 eur, športová šiltovka
18 eur. Šedé nevýrazné tričko 45 eur. Zelená sexy super tutti frutti mikina 100 eur. Cestárska vesta 120 eur. Ženský plávkový top 45 eur. Gaťky v dnešnej dobe netreba. Kapsička, ktorá vám zobrala 8 minút života 17 eur. Nakoľko výrobky boli pod našu úroveň, nič nekupujeme a butik opúšťame. Vonku na šoku je 28 stupňov v tieni. Dávid hľadá vhodný flek na prezlečenie dlhých nohavíc. Po krátkom rozhovore sa obaja zhodujeme na tom, že tmavé zakúte plné malých detí nie je práve to najideálnejšie miesto na trenírkové pouličné potulky. Míneme bránu číslo 7, poslednými pohľadmi na štadión sa s ním lúčime a strácame v uliciach Madridu. See you soon, Santiago Bernabeu! See ya!